Vítajte v Bratislavskom Ružinove. Volám sa Igor Kliman a dnes vám ukážem krásny zrekonštruovaný byt priamo v tomto vchode na Šikovej ulici číslo 7. Poďte sa so mnou naň pozrieť. Ak sa vám byt páčil, pozrite si viac informácií na stránke nehnuteľnosti alebo sa príďte priamo na byt pozrieť. Rád vám ho ukážeme. Ďakujem za vašu pozornosť.